mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Kríž je znakom spásy, je pre nás Božou silou. Kristus nás vykúpil svojím krížom a zmrtvých staním. Krížové kresťané je priznaním sa ku Kristovi a pripomienkou krstu, pri ktorom nás kňaz po prvý raz poznačí znakom kríža. Apoštol Pavol hovorí, Ježiš Kristus sa uponížil, stal sa poslušný až na smrť, až na smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zlohlo každé koleno v nebi, na zemi v podsvetí, aby každý jazyk vyznával Ježiš Kristus je Pán na slávu Boha Otca. Ale ja sa nechcem chváliť ničím iným, iba krížom nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je svet ukrižovaný pre mňa a ja pre svet. Naša pomoc mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Pane, vyslíš moju modlitbu. Tebe. Pane Svätý Otče, všemohúci večný Bože, prosím ťa, požehnaj tento kríž, aby nám dal bol ochranou a privedol k spáse. Nech upevní našu vieru. Nech nám dá silu konať dobré skutky a priniesie vykúpenie. Nech nám utiechol v žiali a štítom zbraňou proti všetkým nástrahám zlého skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pane, požehnávame tento kríž, ktorý je nielen znakom takým bežným, ktorý mávame doma, ale je to kríž na tvojom chráme, kríž, ktorý bude ako ohlasovať moc tvojej prítomnosti aj nad našimi príbytkami, nad našimi rodinami, nad všetkými, ktorí sa s dôverou pozrú na väžu tohoto chrámu, aby bol znamením tvojej spásy, tvojej lásky, tvojej prítomnosti. Požehnanie toto asi nedostaneme. Požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Celé môžeme ísť do všetkých správ. Požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Počkajte. Nie, nechytám sa už, lebo sa to nie je také, no. Požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na túto obec, nech zostúpi na naše príbytky, nech zostúpi každého človeka dobrej vôle a nech zostane s nimi. Amen. Vykončíme tam. Modlíme sa ku Kristovi, ktorý nás vykúpil svojím svätým krížom. Pane Ježišu, vyznávame, že Ty si náš záchranca, náš kráľ, lebo si nás svojím krížom vykúpil svet. Daj, aby sme Tvojmu krížu, ktorý sme boli poznačení pre krste, ostali verní navždy, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Premož svojím svätým krížom všetko zlo vo svete, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Svojou milosťou posilní chorých, pomôž utrápeným a núdznym, aby svoj kríž niesli spojení s Tebou, lebo si svojím krížom vykúpil svet. A teraz sa pomodlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i hodinu smrti našej. Amen. A Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tá nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán s vami. I s duchom Tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh,
Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobrečme Pánovi. Bohu ďaká.